Čiže dovolte, aby som vám predstavil moju novú knihu. Je to Oklady a dlažby, všetko, čo potrebujete vedieť. Táto kniha je venovaná architektom, dizajnerom, stavebníkom alebo náročnejším koncovým užívateľom. Je taký manuál ako na dlažbu a všetky veci s tým spojené. Od nášho príbehu, ako sme začali robiť s dlažbou, cez definíciu obkladov a dlažieb, dizajny, ktoré sú k dispozícii, čo to znamená gresová dlažba, aké je výhoda oproti iným materiálom, kobercom, laminátovým podlahám, aké sú hrúbky, aké sú veľkosti tých materiálov, iné vlastnosti, ako na projekt, ako architekt, dizajner, ako pracovať s týmto materiálom, ako sa robí objednávka, aký je ten celý obchodný postup od objednania až do doručenia dlažby na stavbu, aké sú pracovné postupy, ako používať prísavky a rôzny materiál, rôzne pomocky, aby vám to stavebná firma alebo montážna firma nedobabrala, respektíve aby ste vedeli hneď selektovať, že či tá firma vôbec je vhodná na to, čo by ste od nej chceli mať. Ako správne lepiť, ako používať vyrovnajúce kliny a rôzne iné pomôcky pri nivelizácii povrchov, pri správnom lepení, pri správnom škarovaní, ako rezať joly hrany. Je veľmi dôležitá vec a veľakrát proste to ľudia robia zle, ako ďalej ako robiť otvory do týchto dlažieb, hlavne pri kuchyniach. Aké skladby používať pri terasách, pri lepení dlažby v kúpeľniach a aké sú možnosti náradia pre robotníkov, ako hydroizolovať interiér, exteriér. Potom tu máme rozobraté farebné a materiálové kombinácie, ako na bazény. Máme celý kompletný program pre bazény, ako na fasádu, či už kontaktnú, alebo prevetrávanú. Hej. Ďalej, ako na terasy, keď ich chceme lepiť a keď ich chceme dávať na terče. Ako na schody. My máme tých schodnicových stupňov strašne veľa. Je tam veľa možností ukončenia toho schodu. Drážky, bez drážok, zaoblené, skosenia rôzne. Hej. Čiže ako na kuchynské dosky. Máme tu vybratých pár kuchyň. Naše detaily, ktorými sme už robili, ktoré máme overené, osvedčené, mám tu aj kopec videí a tak ďalej. Čiže tu je to zachytené ako na nábytok. Veľkoformátová dlažba, aké sú nové trendy, aká je manipulácia, ako škárovať, aké lepidla používať, aká je cena, aké sú možnosti pri použití veľkoformátovej dlažby. Teraz myslím hlavne na rôzny bookmatching, diamond matching, alebo kontinuálna kresba väčšinou mramorových žil pri týchto obkladoch a dlažbách. Máme tu šesťuholníkové dlažby rôzne, máme tu rôzne mozaiky, 3D obklady. Vieme pracovať s dlažbami do verejných priestorov, kde potrebujete pre nevidiacich a tie vodiace čiary a tak ďalej. Potom máme tu inšpirácie, čiže my sme zobrali jednu kúpeľňu a tu sme vyrendrovali s použitím rôznych dekorov. Hej, vyberali sme kombinácie, že čo s čím skombinovať, aby to vyzeralo, že čo najlepšie. Hej, potom sme zobrali tú istú kúpeľňu a urobili sme z jedného dekoru 6 kúpeľní. Čiže zase tým architektom, dizajnerom to môže pomôcť v tom, že im to zjednoduší prácu. Že v podstate takto vyzerá, ja neviem, nejaký dizajn, ktorý tu mám v kombinácii podlaha so stenou, ako je to možné urobiť bez toho, že by ste vôbec sa museli púšťať do nejakého renderingu, do nejakých vizualizácií. Ďalej tu vysvetľujem, s ktorými značkami aktuálne pracujeme a prečo s nimi robíme. Osobne som ich prišiel tentokrát aj navštíviť. A potom tu mám portfólio našich takých najobľúbenejších obkladov a dlažieb. Nie je tu všetko z týchto keramičiek, zďaleka to nie je všetko. Čiže my sme vybrali len tie, s ktorými sme už niekedy niečo robili alebo plánujeme s nimi robiť my alebo naši dizajneri. Čiže nájdete tu aj reálne fotky našich projektov. Čiže mám tu projekt, je tu, že kto urobil tento projekt, ktorý architekt, ktorý dizajner. A plus je tu celé portfólio v rámci danej kolekcie. A na konci posledná kapitola. Nebojte sa priznať, keď sa stane nejaká chyba, pretože neexistuje projekt, ktorý by sa nedal dobabrať. Na tie chyby treba vždy upozorniť, opraviť ich a hlavne sa z nich poučiť, aby sa viackrát už neopakovali. Takže toľko o mojej knihe, ktorá má podporiť náš predaj obkladov a dlažieb.